Počuli ste už o MIA Femtech? MIA Femtech je v súčasnosti novinka na slovenskom trhu. Čo to vlastne znamená MIA Femtech? Minimal Invasive Augmentation Female Technology. To znamená, je to minimálne invazívne zväčšenie prsníkov a technológia zameraná priamo pre ženy. Táto metóda je určená pre ženy, ktoré nepodstúpili ešte v minulosti žiadnu operáciu prsníkov, ženy, ktoré sa boja celkovej anestézy. Je to zväčšenie prsníkov o 1 až 2 čísla, to znamená pre ženy, ktoré chcú veľmi prirodzené zväčšenie prsníkov. Používajú sa pritom implantáty do veľkosti 195 ml. Tieto implantáty sú však špeciálne, sú trošku iné oproti klasickým implantátom. Rekonvalescencia po tomto zákroku je naozaj veľmi rýchla. Nie je potrebné dodržiavať 6 týždňov kľudový režim, tak ako po klasickej augmentácii prsníkov. Pokiaľ ste niekedy rozmýšľali nad takýmto typom zákroku, báli ste sa celkovej anestézii, báli ste sa dlhej rekonvalescencii, báli ste sa toho, či nebudú prsia po operácii príliš veľké a neprirodzené, táto metóda je určená priamo pre vás.